Poď ešte. Poď. To je ona. Super. To je normálne. Zober si ako 110 kg trieska. Keď si to vidú takých 250, to musí zabiť o 2 cm do zeme. Koľko je tam 80? 80 dáme 15, to bude 110. Nápolky nám zobrala tá pani, čo? Idem to vrátiť. Super.